Tak dnes tu vítam medzi nami pánov, ktorí stoja za platformou pre realitných investorov a profesionálov Real Help. Tak vítam medzi nami Filipa, Adama a Iva. Krásny dobrý deň vám prajem. Ahoj. Ahoj. Teším. Filip, tak začnem teda tebou. Ty si vlastne zakladateľom tejto platformy Real Help. A vieme o tebe, že si 15 rokov fungoval na investičnom segmente, na obchodných a finančných pozíciách v Prahe aj na Slovensku. Prečo sa teda rozhodol vlastne zakladať takúto platformu? Pretože sa doba zmenila. Dnes už na Slovensku je evidovaných zhruba asi polovicu bytov alebo nehnuteľností ako investičných. Samozrejme to záleží od tej lokality. A ja mám pocit, ako by ten trh na to vôbec nereflektoval a zasekol sa niekde iba v čase. Vieš, poviem ti, že predstav si situáciu, že si investor, ideš si kúpiť investičný byt, kancelária ti teraz slúbi 100% servis, pretože oni robia veci úplne inak ako ich konkurencia. A ty teraz prídeš na tú prehliadku, no a na prehliadke si akurát tak zistila, že kde je kuchyňa, kde je obývačka. Len pre teba, ako pre investora, sú podstatné tie investičné metriky. Vieš, že chceš vedieť, že ako sa ten byt bude správať v dobrých, zlých časoch. Vieš, napríklad, keď ti vypadne nájomca, aký pri tvojom modeli financovania, že aký budeš mať cash flow, ako budeš mať návratnosť celé tej investície. Vieš, toto sú tie podstatné veci, podstatné dáta, a ktoré ale mne nikdy nedodal. No a to bol aj môj problém, na základe ktorého dnes už vznikla aj táto myšlienka na tento už komplexný inzertný ekosystém, ktorý spája na jednej strane tých realitných investorov a realitné kancelárie, ktoré si navzájom medzi sebou obchodujú prioritne investičné nehnuteľnosti s investičnými reportmi, a zároveň ten realitný investor si dokáže byty nielen teda analyzovať, ale zároveň si dokáže aj v správe toho portfólia na tej platforme si tieto byty aj veľmi pekne spravovať. Tieto reporty sú vlastne taká hĺbková finančná analýza dlhodobého alebo aj krátkodobého podnájmu. Vieš, to je ten Airbnb, Booking, to poznáš. To znamená, že vidíš to na jeden klik v tej platforme veľmi prehľadne. No a to je vlastne aj odpoveď na tú tvoju otázku, že prečo. No práve preto, lebo ja som realitný investor a toto je niečo, čo mi tu chýbalo. Ale mám na teba ešte jednu takú otázku, Áno. aby si to možno vedela lepšie pochopiť. Ty by si kúpila auto len na základe farby? To asi nie. I keď som žena a tie detaily sú podstatné, ale Áno. určite by som nielen na základe toho. Dobre, bál som sa troška tej odpovede, ale presne práve o to ide. Že od toho auta chceš vidieť aj, že koľko má nabehané, koľko má koní, akú má spotrebu, vieš, kedy bol naposledy na STKčke a tak ďalej. A zároveň to auto je aj ďaleko menší a krátkodobejší záväzok ako ten byt, alebo teda ako to nehnuteľnosť. No a presne to je to, čo robíme my. My vlastne ukazujeme, čo je pod kapotou tej nehnuteľnosti. A vidíš to v podstate, že na prvý klik, fakt, že do minúty, a je to naozaj veľmi prehľadné. A to, čo to v skutočnosti ešte robí navyše, je, že to vlastne skracuje ten rozhodovací proces toho investora. Pretože on do minúty naozaj vie, že o čo ide. Je to niečo, čo nikde inde nenájde. Má to obrovskú pridanú hodnotu a navyše to je ešte aj sexy. To znie veľmi napomocne. Áno. Takých, ktorí chcú mať naozaj prehľad o tom, čo kupujú a aké sú možnosti tej investície ďalej. Mňa by teraz zaujímalo, že pre koho je táto platforma primárne určená? Real Help je najmä pre tých, ktorí chápu teda, že tá doba sa zmenila a rozumejú tomu, že realitné investovanie je naozaj vážny biznis. To prvou kategóriou sú makléri, ktorí chcú svojim klientom dodať naozaj 100% servis a to, čo skutočne ten investor potrebuje, myslím to, čo skutočne potrebuje. A druhou kategóriou sú tie realitné kancelárie, ktoré sa chcú odlíšiť od svojej konkurencie napríklad aj vzdelávaním svojich maklerov, kľudne aj prostredníctvom našej platformy. A pretože dnes sa stále a veľa hovorí o tom, že sa treba odlíšiť a naozaj mať tú pridanú konkurenčnú nejakú hodnotu. A ja s tým samozrejme súhlasím. A toto je aj tá vzdelávacia rovina. Ale zároveň aj tí makléri používajú vlastne našu platformu aj na také ako praktický vyjednávací nástroj voči cene aj toho človeka, ktorému to vlastne predávajú, voči tomu investorovi, ale zároveň aj ako vyjednávací nástroj práve voči cene nehnuteľnosti, ktorú listujú od majiteľa. To znamená tá exkluzivita. Opýtam sa ťa, ty by si komu dala predávať svoj byt, kebyže si investorka a chceš sa ho zbaviť? Tak, máš tu maklera A
A ten príde a povie ti, že OK, ja ti ten byt predám a povedz mi, že za akou zľavou môžem predať. Alebo tu máš maklera B, ktorý si do minúty spraví celkovú analýzu toho bytu. No a ty na šupu vidíš, že je to proste profi, ktorý robí tie veci inak. A teda na šupu máš report, ktorý ti pomôže s tým predajom. Tak koho by si vybrala? Ačko alebo Bčko? Tak zvolila by som si tam maklera B, keďže on dokáže vlastne cez tie svoje reporty dodať tú pridanú hodnotu a pomôcť mi predať byt vlastne v tej celkovej sume. Áno, presne o to ide. Vlastne ti ten report pomôže obhájiť tú tvoju stanovenú cenu. Nielen na základe tej emócie, Áno. ale predáva práve aj na základe nejakej tej trhovej matematiky. A tie čísla nepustia. A samozrejme tou treťou skupinou sú investori, od začínajúcich investorov až po tých naozaj skúsených veľkých hráčov. To, čo je podstatné povedať, je to, že účet zdarma u nás majú ľudia, ktorí ešte nie sú investori, ale len si napríklad analýzujú nejaké nehnuteľnosti, aby nekúpili mačku vo vreci. Zároveň ten účet zdarma u nás majú aj investori, ktorí už byt majú kúpený, ale možno čakajú na nejakú kolaudáciu a už dnes si ho vedia správovať v tom svojom portfóliu, na tom profile. A zároveň aj účet zdarma majú investori, ktorí už majú nejakú svoju nehnuteľnosť, vedia si ju správať v tom profile a kľudne môže byť aj neinvestičná. No a čo je ale dôležité, že čím viac tých bytov alebo nehnuteľností máš v tom svojom profile v správe svojho profilu nahraných, tak o to je fakt, že zaujímavejšie, lebo ty si vieš krásne tieto nehnuteľnosti medzi sebou porovnávať a keď si chceš napríklad nejakú tú nehnuteľnosť predať, tak vlastne pre teba to je úplne že easy peasy. Že aj z pohľadu toho výberu alebo porovnania, že ktorý z tých, dáme tomu 5 bytov, by si chcela predať, lebo napríklad ty tam vidíš v tých rôznych metrikách, že ktorý je najhorší. Tak ty si vyberieš, že áno, vieš, lebo ti to proste tá aplikácia ukáže a umožní. A zároveň je to aj jednoduché aj z pohľadu toho predaja, pretože my nielen, že máme ten marketplace, ale zároveň máme aj sieť obchodníkov, špecialistov, finančiákov, ktorí ti pomôžu kľudne aj s rekonštrukciou, takže máš to vlastne celé v jednom balíku a je to veľká pridaná hodnota. A to, čo my v skutočnosti teda robíme, je, že my pomáhame tým realitným špecialistom a realitným investorom rásť. Čiže je to taký celkový balík, všetko v jednom pre vlastne všetkých spomínaných, ktorí si tam vedia dohľadať to, čo potrebujú, urobiť si aj analýzu a vedieť sa pohybovať v takomto investičnom zábere. Áno, presne tak. Tak prejdem k tebe, Adam. Ty si vlastne spoluzakladateľom tejto platformy. Máš za sebou ukončenú finančnú matematiku Matfiz. Si profesne seniorný auditor, zameraný na finančné trhy. Počína to, že si s matematikou kamarát. To u mňa nejde dokopy. Ale tak povedz mi, čo je to ten marketplace a prečo je pre investorov zdarma? Tak marketplace je samozrejme srdcom komunity. Je to inzertný portál, kde investori môžu zadávať ponuky a dopyty viac menej bezplatne. A je to pretože chceme vybudovať silnú komunitu investorov, ktorí medzi sebou navzájom zdieľajú svoje investičné nehnuteľnosti a medzi sebou navzájom si ich obchodujú. A každý ten inzerát sa zdieľa automaticky na niekoľko facebookových skupín, čím sa zároveň dosiahne vyšší výtlak a dosah na verejnosť. A každý investor si vie pozrieť investičné čísla, ktoré sa mu automaticky napočítavajú v reporte a podľa nich si vie následne aj filtrovať dané nehnuteľnosti, či už napríklad podľa výnosového percenta, alebo či je byt ponúkaný s nájomcom, alebo či tam obsahuje aj históriu Airbnb. A to všetko vidíš hneď po pár klikoch automaticky, ako vyplníš daný report. Proste krížom krážom postavená platforma realitnými investormi, práve realitným investorom. OK, takže to vlastne robíte pre seba a pre všetkých, ktorí sú súčasťou takéhoto segmentu, hej? Áno, v podstate preto sme to aj založili, pretože toto nám chýbalo na trhu. My sme si hľadali jednotlivé investičné nehnuteľnosti a nikto nám s takýmto reportom neprišiel. Žiadny maklér nám nič neukázal. V podstate všetko sme si museli robiť sami. Laura, tak asi už chápe, že nie sme len ďalší realitný portál, ale teda my chceme byť nejakým komplexným nástrojom, ktorý budú využívať investori a zároveň budú aktívne obchodovať medzi sebou tie dané investičné nehnuteľnosti. A teda snažíme sa byť ako nejaká taká uzavretá komunita realitných investorov, ktorí sa spolu spájajú a následne nachádzajú jednotlivé exkluzívne ponuky, ktoré možno inde by na trhu sa nevyskytli.
No a týmto zdieľaním informácií a povedomím rastie aj táto celá komunita. Takže ak správne chápem, tak toto je tá matematika, o ktorú sa Á- snažíte? Áno, presne tak. Mhm. Dobre, a mňa teda zaujíma, skús mi tak zjednodušene povedať, že v čom sa líši Real Help od konkurencie? No v podstate tu žiadna iná alternatíva neexistuje. My sme v podstate jediná možnosť, ktorá spája komplexné investičné analýzy s portfóliovým manažmentom. Tu nejde o vygenerovanie reportu. Je to v podstate komplexný ekosystém, ktorý prepája maklérov, realitné kancelárie a investorov. My našim investorom poskytujeme podporu počas celého investičného cyklu od samotného hľadania nehnuteľností pri predaji alebo kúpe, zabezpečení financovania Nájdenia potenciálneho nájomcu. nájomcu, či už s prerábkou bytu, až po samotnú správu portfólia. No a zase kanceláriám a maklérom poskytujeme komplexný balíček, ako rýchlejšie, efektívnejšie a hlavne jednoduchšie predať. No, v jednoduchosti je krása. Tak je pravda. Proste pekné, prehľadné a hlavne účinné. Takže prejdem k tebe, Filip. Adam nám vlastne predstavil, aký je rozdiel medzi Real Help a konkurenciou. A ty nám teda predstav, v čom sa líši vaša platforma od bežného inzerátu na realitnom portáli. Tak ten rozdiel vidíš hneď na prvú, hneď na šupu. Proste bežný inzerát, to máš v podstate ako nejakú peknú pohľadnicu od svojho dieťaťa, že je síce pekná, ale s minimum informácií. S minimum informácií pre toho realitného investora. To, čo robíme my, tak, alebo ten report, tak to je v podstate práve podrobná finančná správa, lebo vieš, že ten bežný inzerát na tom bežnom realitnom portáli, on v podstate, on cieli na toho bežného človeka, ktorý si to kupuje pre seba, pre svoju rodinu a nemyslí až tak na toho investora. Čiže toto je ten zásadný rozdiel. A to, na čom my cielime, tak to sú presne tí investori, ktorí majú naozaj tie dôležité otázky a my sa im snažíme zodpovedať. Ako napríklad, že mám kúpiť tento 300 000 byt, mám sa zadlžiť na 30 rokov do banky, mám si to dať tento byt do krátkodobého alebo dlhodobého podnájmu, alebo mám si kúpiť úplne iný byt. Vieš, toto sú tie zásadné otázky, ktoré vlastne my sa snažíme prostredníctvom práve týchto reportov a celej vlastne tej komplexnej správy zodpovedať. Zober si to takto. Proste žiadna emócia, čisto iba čísla, pretože to nekupuješ pre svoju vlastnú rodinu. Jednoducho, my pomáhame vidieť, čo je za tou peknou marketingovou pohľadnicou. Áno, takže to není len o tej estetike zvonkajšej, čo na ten prvý pohľad môže prilákať, Áno. ale to práve o tej kvalite, ktorá je poskytovaná až pri tej ďalšej analýze, No ktorú si jasné. človek zvolí. Áno. Toto je ten zásadný rozdiel medzi bežným portálom a našim portálom. Ty okamžite vidíš ten zásadný rozdiel. Dáva zmysel. Filip, ja keď som si prechádzala tú platformu, všimla som si tam niečo ako radar. Vieš mi povedať, ako to funguje a čo to vlastne je? No, radar je tvoj vlastný lovec nehnuteľností. Vieš, že niečo hľadáš, nevieš čo nájsť na marketplace, tak zadaš dopyt na tento radar. A platforma automaticky rozpošle všetkým partnerom tento dopyt. No a ako náhle nejaký maklér má niečo možno na ruke, tak ti to pošle priamo do toho dashboardu. Ale čo je pecka, tak ak si investor nechá príjmanie týchto radarov, tak vlastne ten radar sa vzťahuje aj na jeho nehnuteľnosti, ktoré má on vo svojej správe a možno o týchto nehnuteľnostiach vôbec neuvažuje ako o nejakých investičných, možno ich vôbec nechce ani neplánuje do budúcna predávať, ale ak dostane tú správnu ponuku, možno vieš, pred 5 rokmi, že zdedil nejaký apartmán, chatu alebo byt, čokoľvek. Medzi tým v aplikácii videl, ako mu pekne narastla na hodnote, nemá pre ňu alebo pre ten byt nejaké zásadné využitie, tak si môže povedať, že OK, ako prečo nie, keď je dobrá cena. A toto je veľká vec. Ty zároveň máš na ruke tzv. Off-market byt, ktorý sa nikde nenachádza a to je tá veľká pridaná hodnota, lebo ten majiteľ dokonca ani predtým nečakal, alebo aj nerozmýšľal, že by ho niekde chcel dať von na nejaký inzerát a predávať ho, ale tá platforma to eviduje a tým pádom vlastne ty ako investor alebo maklér sa dostávaš k takýmto zaujímavým nehnuteľnostiam, ktoré možno ani nie sú nikde inde na trhu a možno sa na tom trhu zobrazia až niekedy v čase. Vieš, a toto je tá pecka na tom.
Tak to znie ako keď sme v ponorke a máme na palubnej doske práve ten radar, kde sa ukazuje tá červená Áno, áno, bodka, to je ono. že sa Áno. niečo blíži. Presne tak, A v tomto jasné. prípade nejaká možno príležitosť. Pravda? Áno, jasné. A je na tebe, či to využiješ, chápeš? Mhm. Ale proste máš tam tú možnosť Áno. a proste je to bomba. Super. Keď si vezmeme, že je niekto v pozícii realitného makléra, tak ako funguje platforma Real Help práve pre ňo? No tak pre realitného makléra to je game changer. Ja už som to povedal, ale teraz to možno ešte troška doplním. Vieš, on si na začiatku na tej prehliadke spraví ten report, má to do minútky vyklikané, toho absolútne hneď odliší od tej konkurencie. A vieš, predstav si, že ako ten investor sa potom pozrie na toho makléra, že keď mu okrem len nejakej kuchyne a obývačky ukáže aj aké má potenciálne výnosy a cash flow, vieš. To je to, čo ten investor očakáva, takže to je tá veľká pridaná hodnota. A čo je super, tak môže tento report využiť aj v anglickom jazyku, takže ten maklér je použiteľný potom aj pre zahraničného investora. No a teda ak je maklér šikovný, tak on veľmi rýchlo pochopí, že má v rukách nástroj na efektívne vyjednávanie. Ak zistí potreby toho svojho klienta, tak on si vie veľmi pekne zapracovať vlastne všetky tieto metriky z toho reportu. Takže tam už viacej sa pracuje práve s tými konkrétnymi dátami a číslami a nie len na základe nejakej takej tej emócie. Pretože ja rozumiem tomu, že teda emócií sa nevždy u človeka dá vyhnúť, ale vieš, v rámci investovania to nemôže byť jediný rozhodovací faktor. Vieš, to potom býva veľmi zdrahé rozhodovanie. Ja som sa aj pozerala na vašej platforme nejaké tie túly a nie som si úplne istá, na čo som sa dívala v rámci toho investičného reportu. Mohol by si mi povedať, čo to vlastne obsahuje? No je to taká sexy analýza danej nehnuteľnosti. Žiadne zbytočné omačky, proste tvrdé dáta. Nájdeš tam transakčný prehľad, či už analýzu cash flow v čase a jasný prehľad k daňovému režimu, ktorý si zvolil. Napríklad uvidíš, ako presne sa to správa, keď ten byt hodíš účtovne do obchodného majetku. Zahrnuli sme tam aj rôzne stres testy. Vieš, aby si hneď pochopila tie riziká. Napríklad, čo sa stane, ak ti zrazu vypadne nájomca, alebo pokazí sa ti práčka. My tam modelujeme rôzne výšky hypoték, alebo ich aj sadzieb. Lebo veď poznáš to, nikdy nevieš dopredu, akú sadzbu ti banka schváli. Vieš si tam dokonca pozrieť predpokladané zhodnotenie vlastného majetku a jeho hodnotu napríklad o 5, 10 alebo 15 rokov. Celkovo je tam asi 40 rôznych metrík. Je to proste komplexný balík, ktorý ti všetko úplne povie pre správne rozhodnutie. A ak by sa ti to zdalo, že je tam priveľa matematiky, tak sa toho vôbec neboj. V sekcii FAQ je to vysvetlené úplne po lopate. Žiadna veda. To znie dobré, Adam. Pochopila som. Tak prejdeme k tebe, Ivan. Ty si realitným maklérom už dlhých 17 rokov, máš svoju kanceláriu a si klientom platformy. Čo mi príde naozaj dlhá doba držať si takto túto pozíciu. Nie je to aj viac ako 17? Je to už aj 18. rok začínam, takže Už je 18. bola si ale veľmi blízko, ďakujem. OK. Tak som rada, že aspoň blízko, pretože si myslím, že tak či tak by človek možno ani nevydržal na takejto pozícii tak dlho, lebo si myslím, že musí byť fakt dobrý v tom, čo robí. Nemusíš byť dobrá v tom, čo robíš, musíš vydržať hlavne. A musíš hľadať nové cesty. Lebo veľa realitných maklérov, ktorí začínajú, tak si myslia, že to je jednoduché. Že sú to easy money. Prídeš, spracuješ si inzerát, stiahneš si fotky, začneš ponúkať, ľudia ti zavolajú, dajú ti peniaze do ruky. Tak to vôbec nefunguje. V tejto dobe je to trošku inač a celkovo aj ten trh sa za tie roky vyvíja. Jednou vlastne spôsobom, ako posunúť ten vývoj, je napríklad aj tento Real Help, ktorý niektorí vyslovujú, ale Real Help. A my realitní makléri používame Real Help. Dobre, tak nám priblíž z tvojho pohľadu, ako v praxi vlastne funguje toto Real Help a máš aj nejaký konkrétny príklad, tak kľudne ho zdieľaj. Ďakujem. Áno, mám konkrétny príklad. Chcel by som, je to z nedávna minulosť, čo sa stala. Oslovil ma známy s tým, že by mal záujem kúpiť nehnuteľnosť. Ja som s ním dohodol stretnutie, porozprávali sme sa, prešli sme si teda tie možnosti, zistil som, že hľadá tú nehnuteľnosť investične.
Ako náhle teda som túto skutočnosť zistil, tak som mu pokladal zase ďalšie a ďalšie otázky, ktoré k tomu nadväzovali, aby som si vedel vytvoriť tento finančný report, ktorý je na RealHelpe, a tým pádom by som bol oproti konkurencii lepší. Lebo v rámci toho rozhovoru mi povedal, že bude spolupracovať so mnou pri hľadaní a ešte pri druhom realitnom maklérovi. Spýtal som sa ho, že či mu bol ponúknutý aj tento report. Povedal mi, že nie, čiže už som sa od konkurencie odlíšil a v konečnom dôsledku dopadlo tak, že sme boli spolu pozrieť dve nehnuteľnosti. Bola si pozrieť aj s tým druhým maklérom nejaké nehnuteľnosti, ale to je jeho práca, toto je moja práca. A v rámci tých nehnuteľností si vybral teda, z týchto dvoch ponúk sa mu obidve zapáčili, ale mohol kúpiť len jednu. Tak použil som tento RealHelp výstup, aby som vedel tomu pre toho klienta a vybaviť o niečo nižšiu cenu. Pri prvej ponuke sa to nepodarilo, proste majiteľ povedal, že nie, chce ostať s touto cenou na trhu, ale pri druhej ponuke, keď videl ten majiteľ dáta, súhlasil s ústupkom, klient si vybral a teraz už je tam aj nájomník v tej nehnuteľnosti. Si spomenul, že známeho známy, to znie ako by si už mal nejaké kontakty a protekciu, nie je to tak? Áno, dá sa povedať, že je to odporúčanie a v našej práci je odporúčanie najlepšia reklama. Keď je človek spokojný, tak sa to šíri geometrickým radom. Keďže to videli aj títo investori, ktorí boli noví na trhu, tak začali využívať aj RealHelp. Tým pádom aj ten RealHelp sa posunul v tej hierarchii tých ľudí alebo tých potenciálnych investorov vyššie a zase šíri sa okrem platformy ako takej sa šíri aj teda na slovnej báze a odporúča sa ďalej a ďalej. Čiže RealHelp je naozaj... Áno, vlastne aj z názvu to vychádza, že to pomáha, hej, čiže to robíš pre niekoho, hej, ty nerobíš to pre seba a neponúkaš to pre seba, ale pre tých ľudí, ktorí to potrebujú. Či si investor, či si kancelária, či si maklér. Ono celé to znie ako nejaká čarovná pirulka, ktorá vyrieši akýkoľvek problém, že to takto, ako by ste ordinovali ľuďom. Ale neproktologicky. Nemusíš nazvať doktory, ale pre toho investora myslím si, že je to taká naozaj pilulka, ktorá mu pomôže. Rozhodne je to platforma od investorov pre investorov. Proste vieš, že nám to chýbalo, tak preto sme to vlastne, my sme to najskôr spravili pre seba, teraz sa to posunulo už troška ďalej. Teraz to už využívame aj my makléri. A stačí nás volať RealHelp. Tak ja čarovné pirulky poznám len červenú a modrú, ale tentokrát som spoznala aj RealHelp, úplne novú kategóriu, ktorá bude určite nápomocná aj pre vás. Keď sa neviete rozhodnúť medzi tou a tou, môžete voliť práve túto RealHelp. Ivo, predstavite takú špecifickú situáciu. Povedzme, že som maklér a mám nejakého klienta, ktorý by chcel vlastne predať byt aj s nájomcom. Ako mi vie táto platforma RealHelp vlastne pomôcť? Čo sa týka tejto pomoci, tak je to vlastne taká využitá diera na trhu, lebo ty sa nestretneš v tých jednotlivých realitných portáloch s možnosťou kúpiť, predať aj s nájomcom. Ty to musíš prácne niekde napísať v texte, pričom ten záujemca alebo ten investor, keď si to prechádza, proste sa mu to stratí. V tých textoch, tých inzerátoch a v tom všetkom, čo je, ako hlavne koľko je tých inzerátov. Pritom pri RealHelp má presne takú kolónku, kde si to označíš, že to môžeš mať aj s nájomcom. A keď predávaš tú nehnuteľnosť, je to pre teba ako pre kupujúcu výhoda, lebo nestrácaš v čase. Ty hneď na začiatku, ako náhle sa ti odovzdá nehnuteľnosť, začínaš zarábať na nej. Nemáš tam medzi tým žiadny časový úsek, ktorý by znamenal, musím osloviť makléra, tento musí prísť nafotiť, ten musí začať robiť obliadky, pripraviť nájomnú zmluvu. To všetko už je, ty si len jednoducho skontroluješ toho klienta a poprípade sa porozprávaš s tým predávajúcim, ktorý je teda ten investor, ktorý už chce opustiť tú nehnuteľnosť a začínaš biznisovať. Od prvého dňa. Tak to znie, ako by som mal všetko naservírované už na tanieri. Áno, a to je tá výhoda proti konkurencii, lebo nevidíš to nikde inde, len na RealHelp. A vieš si zadať aj takýmto spôsobom vyhľadávanie. Na základe tohto vyhľadávania, cez ten realitný radar, ktorý už tu bol spomenutý Filipom, tak presne cez to si vieš pozrieť a tá ponuka príde. Možno niekedy nie je hneď, ale o deň, o dva, o tri sa objaví. Po prípade aj viac ponúk sa ti tam objaví a budeš si mať z čoho vybrať.
To znie skvelé. Tak to som rád, že to tak berieš. Dúfam, že sa budeš registrovať. Máme 2 nových userov. Dobre, a mne sa to tam môže objaviť na tom radare, ale musím na to reagovať hneď, alebo môžem aj neskôr, je tam nejaký časový rámec? Je to trh. Čiže môžeš na to reagovať kedykoľvek chceš, ale môže sa stať, že tá ponuka už nebude aktuálna. Niekto ťa predbehne, kto má rovnaký spôsob vyhľadávania ako ty, je rýchlejší, flexibilnejší časovo, vie reagovať a tú ponuku ti zoberie. Preto možno aj pre teba to bude skúsenosť do budúcnosti, že keď sa objaví zase nová ponuka, neváhať ísť čo najskôr pozrieť, aby sa ti nezopakoval ten stav na začiatku. Čiže kto prvý príde, prvý bere, hej? Presne tak, ako hovoríš. A chcem ešte tam dodať, že ako náhle sa dopyt a ponuka stretnú, čiže predávajúci s kupujúcim sa dohodnú, tak tá ponuka sa označí, že už je rezervovaná. Čiže ty už budeš vedieť, poviem, keď ideš na dovolenku, ale vrátiš sa z dovolenky a tam uvidíš už vyššie denné ponuky. To mi pripomenulo situáciu, ako keď si ja niečo kupujem v malej veľkosti, je tam posledný kus. A je to také, že super, vystalo mi posledný kus, ale zároveň, keď už tam pôjde niekto po mne, tak už má vlastne smolu. A tam spomínam si, že táto platforma sa delí na časti pre maklérov, realitné kancelárie a investorov. Prezrať, že čo vlastne obsahuje celý ten balíček toho investorského portálu. Áno. Pozri, ten portál je v podstate taký kompletný kokpit pre každého, kto to s investovaním do nehnuteľnosti myslí naozaj vážne. Keď sa prihlásiš, tam máš pred sebou 4 základné moduly. Ako prvý, tam máme Marketplace. To je náš komunitný portál, kde si pozeráš byty, filtruješ si ich podľa mesta, ceny, či už s nájomcom sa ponúka alebo bez. Ale čo je unikátne, že pri každom jednom inzeráte vidíš náš investičný report s reálnymi číslami. Bez toho tam samotný inzerát ani nemôže byť. Tie inzeráty si následne môžeš lajkovať, zdieľať s inými a ak tam nenájdeš to svoje, zapneš radar. Jednoducho zadáš, čo hľadáš a makléri sa ti začnú ozývať s ponukami priamo pod nosom. Systém dokonca vie aj osloviť investorov, ktorí byt oficiálne síce nepredávajú, ale možno by pri dobrej ponuke zvážili jeho predaj. V podstate, keď si na Marketplace nájdem nehnuteľnosť, ktorá ma zaujme, celý proces sa tým len začína. Dobrá správa je, že na to nie som sám. K dispozícii mám virtuálneho makléra, ktorý ma prevedie každým krokom. A ďalej tam máme sekciu Moje nehnuteľnosti. Tu si investor vlastne spravuje celé svoje portfólio. Dokonca aj tie nehnuteľnosti, ktoré nemá na biznis. Pri každom byte vidíš kúpnu cenu, aký tam je nájom, akú tam máš ešte zostatok hypotéky, poistenie, odpisy, skrátka všetko, čo ti ovplyvňuje nejaký bežný chod danej nehnuteľnosti. Môžeš si tam aj nahrávať dokumenty a nastavovať pripomienky, že kedy máš zaplatiť dane, kedy riešiť refix v banke alebo kedy revidovať nájomnú zmluvu. Vidíš tam aj grafy, projekcie a vieš si tie byty medzi sebou aj porovnávať. Proste to vidíš celé z takej vtáčej perspektívy. A zároveň naviac si tam teda vieš pozrieť aj štatistiky, vidíš tam grafy cashflow, projekcie hodnoty svojich nehnuteľností, nejaké porovnanie úrokových sadzieb, scenáre, ako sa to bude do budúcna vyvíjať. Vie si tam porovnávať svoje nehnuteľnosti, ak by sa napríklad rozhodoval, ktorý z bytov predať, tak tam hneď uvidí, ktorý na tom číselne najhoršie. A samozrejme si tu vie aj analyzovať rôzne byty, tak ako aj maklér. Vie si tam nahodiť ku ľubovoľnej nehnuteľnosti report a hneď vidí, či ten byt sa oplatí alebo nie. Tak to znie, ako by mala moja nehnuteľnosť nejaký vlastný LinkedIn. No, ale toto je vidno len v tvojom portfóliu. Toto vidíš len ty. Toto sú neverejné informácie. Áno. V podstate tento modul investorský sa líši od marketplaceu, že to je čisto len tvoje a nikto iný ti do toho nezasahuje. A čo mi teda bráni na toto používať AI? Že by som zadala túto nehnuteľnosť práve tam? No vrátiš sa o krok späť, budeš si to robiť na kolene a nebudeš využívať už pripravené nástroje kvalitnými, realitnými profesionálmi. Ale poďme teda ešte späť k tomu modulu. Ako ďalšia časť je financovanie. Toto je jedna z tých najsilnejších častí platformy.
Je to presne to, čo investorom väčšinou chýba. Čiže nejaký reálny prehľad o vlastnej finančnej kapacite. Na začiatku tu máme investičný kompas. To je ten úplne prvý krok. Zadaš si svoje príjmy, či už si zamestnanec, živnostník, alebo máš SROčku, prípadne prenajmy, nahodíš existujúce záväzky a systém ti okamžite vypočíta, koľko ti banka ešte požičia. Pracuje to s rôznymi limitmi ako DTI a LTV, takže presne vidíš tú maximálnu výšku hypotéky, ktorú si môžeš dovoliť. A to všetko bez toho, aby si vôbec musel chodiť do banky. No nie je to fajn? Ako druhý model je projekcia financovania. Tá ti zase ukáže, ako sa situácia bude vyvíjať v čase, dokonca až 30 rokov dopredu. Zohľadňuje to rast príjmov, cien nehnuteľností aj nájmov. A čo je kľúčové, môžeš si tam naplánovať svoje nákupy. Napríklad si povieš, o 2 roky by som chcel kúpiť ďalší byt, o 5 rokov ďalší. Nahodíš parametre, systém ti ukáže, či na to vtedy budeš mať kapacitu a takto ľahko sa s tým vieš ďalej hrať. To ti žiadny iný poradca určite pekne vizuálne neukáže. A ako tretí, posledný modul v tejto časti je investičná kalkulačka. Tá je trochu iná. Nie je primárne o bytoch, ale o sporení. Hodíš tam nejakú počiatočnú svoju investíciu, koľko si mesačne napríklad odložíš, alebo koľko máš našetrené a ona ti ukáže, ako sa tie peniaze zhodnocujú pri daných úrokoch, ktoré si nastavíš. Je to super pre investorov, ktorí napríklad ešte im chýba kúsok peňazí na ďalšiu nehnuteľnosť, presne uvidia, za koľko mesiacov si na ten vlastný kapitál našetria. No dohromady je to proste taký finančný navigátor. Kompas ti povie, kde si dnes, projekcia ukáže, kam sa dostaneš a kalkulačka ti pomôže pripraviť sa na ten ďalší krok. A ak by si investor predsa len nevedel rady, môže si priamo z modulu dohodnúť konzultáciu s našim špecialistom. Mne to príde ako nejaká mini akadémia. No sú to reálne skúsenosti reálnych investorov, takže snažíme sa len pomôcť. Čiže škola života na profesionálnej platforme. No, ako si povedala, akadémia pre realitných profesionálov. Alebo pre realitných investorov. OK, tak poďme teda na ten posledný modul. Nakoniec ako posledné tu máme sekciu profil. Tam si riešiš svoje údaje predplatné alebo si spustíš sprievodcu, ak sa náhodou stratíš. Máme tam aj sekciu tipy a triky, kde sa jednoducho môžeš inšpirovať našimi radami, či už ako vyjednať lepšiu cenu alebo ako na neplatičov. A ako to teda reálne funguje v praxi? Povedzme, že pre človeka, ktorý ešte nemá žiadnu investičnú nehnuteľnosť a bol by to trebárs nejaký ITčkár, ktorý má aj slušný plat a rozmýšľa, že by kúpil prvý investičný byt. Kde by mal teda začať? A ti to aj ukážem. Takže to je v podstate taký najčastejší scenár. No proste po registrácii, tu ako prvé vidíš, že uvidí Marketplace, prehliada si tu inzeráty, filtruje si tu podľa napríklad výnosového percenta. V každom tom inzeráte samozrejme vidí aj ten investičný report, čiže hneď vie, aký je tam ten potenciálny výnos. No a proste, keď ho niečo zaujme, tak si to lajkne, má to v obľúbených, a takto si postupne vyfiltruje 2-3 byty, ktoré sa mu proste páčia. No a teraz príde vlastne tá zásadná kľúčová otázka, že a čo teraz tie peniaze, vieš, že mám dostatok ušetreného, že koľko mi dá banka, vieš. No a toto je vlastne ten moment, kedy sa teraz vlastne preklikne do tohto investičného kompasu a tam si zadáte svoje príjmy, kľudne aj s manželkou, zo zamestnania alebo SROčky, proste všetky príjmy a takisto aj záväzky. No a ten systém mu presne na mieru potom vypočíta, že ako má tú voľnú bankovú kapacitu. Čiže ešte predtým, než niekomu zavolá, tak vlastne už aspoň vie minimálne to finančné rozhranie, vieš, v ktorom sa on pohybuje. No a teda, keď si teda vyberie nejaký ten byt, ktorý sa mu pozdáva, tak samozrejme sa stretne potom s tým maklérom, ktorý ten byt dá do tej rezervácie, to už vlastne Ivo predtým spomínal. No a tu je ešte ale jedna vec, že ktorú teda najmä tí prvoinvestori oceňujú, keďže oni predtým nekupovali žiadny byt, tak nemajú svojho vlastného nejakého hypotekárneho špecialistu a práve tu dokáže priamo z tej platformy vlastne si akýkoľvek investor sa obrátiť priamo teda na takéhoto špecialistu, tam už prebehne tá konzultácia už potom s priamym napojením už na tú banku. Čiže vlastne výsledok je taký, že klient presne vie, čo kupuje, vie, aký má cash flow, vie, koľko ho čo bude stať, aký bude mať ten očakávaný výnos toho a zhodnotenie.
má toho špecialistu zabezpečeného, čiže nič ho neprekvapí a vlastne to je presne to, čo takéhoto informovaného investora delí od tých ostatných, ktorí to kupujú možno len na základe nejakej emócie a potom až následne zistí, že vlastne tie čísla mi moc nesedia. A ja doplním, tieto informácie máš tak, že si ešte nevyšla z obývačky. Ešte si Áno, komplet už. No. Tam máš aj nejaký konkrétny príklad z praxe, kde klient vlastne potreboval využiť investičný kompas, ale nakoniec sa našlo riešenie, že vlastne ho potom nepotreboval? Vieš čo, áno, takéto prípady riešime pomerne často a spomínam si, že mali sme aj konkrétne nedávno jeden podobný príklad. Prišiel klient, nazvime ho Marek, typický zamestnanec korporátu s nejakým priemerným platom, už vlastnil svoju prvú nehnuteľnosť, ale nie investičnú, v ktorej býval, ktorú si nedávno kúpil, čiže už kapacitu na nej nemal a chcel si kúpiť nejaký investičný byt. Vypočítal si cez investičný kompas, aký má nárok, vyšla mu nejaká suma a povedal si, že áno, idem do toho, idem hľadať teraz byt v takomto rozmedzi. No ale tam narazil na to, že banka mu nedá celú sumu, ale dá mu iba zvyčajne maximálne 80% z kúpnej ceny. Tak teraz si povedal, kde nájdem tých zvyšných 20%? Toľko vlastných zdrojov nemal. Klikol na konzultáciu pri investičnom kompase, náš špecialista sa mu ozval a spolu našli riešenie. Konkrétne riešenie spočívalo v tom, že Marek mal stavebné sporenie a na základe neho využil stavebný úver, ktorým pomohol dofinancovať tých zvyšných 20%. Čiže Marek bol spokojný, našiel investičnú nehnuteľnosť, využil 100% financovanie, čiže do toho nedal v podstate ani euro svoje umimo a aktuálne tuším už aj prenajíma. Magic. To je ako šťastný koniec, hej. Tak. Šťastný koniec s investičným kompasom. Áno. No keď máš dobrého človeka, ktorý vie, čo robí, že má za sebou naozaj, že už stovky klientov, tak dá sa naozaj že čarovať. Tak táto platforma pôsobí naozaj exkluzívne, až VIP, dokonca by som povedala. A vy sami hovoríte, že to nie je úplne pre každého. Prečo to tak je? No, pretože nie je pre každého a sme na to hrdí. My nie sme pre maklerov a kancelárie, ktoré si to stále chcú robiť po starom, po svojom, čo je ale úplne v poriadku. My ani necielime na byty, ktoré si ľudia kupujú sami pre seba, pre svoju rodinu, tam je to viacej o tej emócii. My ani takisto necielime pre investorov, ktorí hľadajú nejaké rýchle zbohatnutie. My sme tu pre maklerov, profíkov, ktorí pochopili, že tá doba sa už zmenila a chcú vedieť a chcú dodávať tomu svojmu investorovi tie podstatné informácie, ktoré skutočne potrebuje. Prepáč Filip, tu ti skočím do rečí. Ja nemusím vystupovať ako realitný maklér alebo realitná kancelária, môžem vystupovať aj zároveň aj ako realitný investor, kde budem mať ja samostatný účet, separátny od toho, čo mám ako prácu svoju. Vzhľadom na to aj kvôli GDPR, aby sme boli oddelení, aby Oddelené role. bola oddelená rola. Ďakujem ti. Áno. No a samozrejme sme tu aj pre tých investorov, ktorí chcú robiť to fundované, správne investičné rozhodnutie. To znamená, že ak hľadáš nejaké povrchné riešenia, tak Real Help nie je pre teba. To by som ti potom neodporúčal. Ešte taká zásadná otázka, že kde sa dá Real Help vyskúšať a ako vlastne začať? No, prekvapivo, je to veľmi jednoduché. OK. Poď ukážem ti. Dáš sa na realhelp.sk, tam si vyberieš svoju rolu, zaregistruješ sa a vybavené. Keď si maklér alebo kancelária, tak má 7-dňový trial zdarma, tam si to celé vyskúšaš, ak si investor, to už sme si povedali na začiatku, tam ten fričkový účet je zdarma. Má tam síce nejaké obmedzenia, ale nerieši žiadne karty, vybavená vec. No a samozrejme treba si lajknúť aj sociálne siete, pretože každá tá sociálna sieť slúži na niečo iné. Vieš, že na Facebooku sa zhromažďujú hlavne teda inzeráty a nejaké tie príležitosti a naopak na Instagrame zase také upgrady platformy a tipy a triky. Vieš, takže v podstate stačí jedine si len stiahnuť tú apku alebo ikonu na plochu na svoj mobil a vybavené a smelo do toho. Tak pre dnešok to bolo všetko k týmto úvodným a podstatným otázkam. Ivo, Adam, Filip, ďakujem Ahoj. krásne za vás. Ďakujem. Ahoj, tešilo ma.
Taktiež ďakujem. Ďakujem vám.